stolnotenisové tvrdošínske dečko nemá ambície zdolávať jasným rozdielom všetkých tých, ktorí mu budú stáť v ceste. To isté môžeme povedať aj o C výbere Mutného. Oba celky sa proti sebe postavili minulú nedeľu v Tvrdošine v rámci 7. ligy. Prakticky všetky stolnotenisové týmy Oravy zaknihovali uplynulý víkend druhé kolo s výnimkou Tvrdošína A. Tvrdošinské Dečko však svoje domáce stretnutie odohralo v rámci 7. ligy proti C výberu Mutného. V skutku sa bolo na čo pozerať, pretože sa nejednalo o jednoznačnú záležitosť. Mutné favoritovi z okresného mesta vcelku odolávalo a nebyť plného bodového zisku Matadora Jozefa Vrábeľa by sa z víťazstva tešili hostia. Tak ako charakterizujete súčasný vstup Tvrdošinského Dečka v 7. lige? No, charakterizujem, že jednotka mala zavodovať a nechytilný bod, takže sme prehrali. To znamená, prehrali ste v prvom kole. Aké sú ďalšie výhliadky? Ďalšie výhliadky, tak udržať sa v strede tabulky a urobiť niečo pre zdravie. V druhom prípade neuvažujete, že nemáte nejaké postupové ambície, prípadne, že by ste sťahovali hráčov z vyšších tvrdošínskych celkov? To nie. To asi sme stabilizovaní. Tvrdošín D nakoniec porazil Mutné C najtesnejším rozdielom 10-8. Okrem Jozefa Vrábeľa bodovali za domácich Žmijak s 3,5 bodmi. Fabri a Michalčík si pripísali po bode. Na strane Mutného získali Veselovský so Štefanom Trajom po 2,5 bode. Kapičák vybojoval 2 a Dominik Traj 1 bod. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.